Do tmavých ulic vyrážajú nočné havrany. Sú to hliadky dobrovoľníkov, ktoré budú dozerať na nočný poriadok v Šahách. Posvietia si na deti a mládež počas víkendov. Primátor mesta, jeho zástupca a mestskí poslaneci povedali, že pôjdu pre ostatných obyvateľov Šiach vzorom a do ulic pôjdu hliadkovať. Ako prvý je presne 9 hodín večer a akcia sa práve začína. Otcovia mesta sa vydávajú do ulic vyzbrojení baterkami a reflexnými vestami. Prehliadajú podozrivé miesta, kde sa môžu zdržiavať mladí a robiť tam veci, aké by ich rodičov istotne nenadchli. Reč je najmä o alkohole a drogách. Aby sme zabránili nejakému dealerstvu a nejakému možnému šíreniu týchto látok medzi mládežou. Chcel by som sa pýtať, že či cintorín zozadu, či je možné prejsť, alebo je to tam zatvorené. Nočné havrany prehliadajú aj okolie podnikov. Dokedy vás pustila mamička, otecko? Dokedy môže ísť vonku? So sestrou sme. Tak dospelou som, pravda, ale tak vy ste ešte prakticky maloleté. Tak predpokladám, že neostanete veľmi dlho. Do rána už odtiaľ to idete kde? domov. Domov? A ste odtiaľ to Šahanky? Áno. Tak príjemnú zábavu a včas domov potom. Prišli sme kontrolovať mladých. Dobre, môžeme. Pôjdeme aj na poschodie. Hliadky nesmú vstupovať do konfliktov, ale ak je to potrebné, zavolajú mestských policajtov. Otcovia, mami, ale aj členovia športových klubov budú hliadkovať bezplatne. Našli sa aj špekulanti, ktorí sa prihlásili, ale pokiaľ sa dozvedeli, že to nebude samozrejme financované, platené, tak odmietli. Zo Šiach Karol Mindák, televízia Markiza.